Určte, či zobrazenie phi je realizovateľné konečným automatom. Takže zadanie zobrazenia je také, že výstup je buď 1 alebo 0. 1 je v prípade, že počet jednotiek n1 na vstupe, čiže xi, modulo 2 rovná sa 0, čiže či je párny počet jednotiek 0 inak. Najprv budeme zisťovať sekvenčnosť a pri zisťovaní sekvenčnosti nám pomôže tabuľka, kde si urobíme nejaký reťazec. Tabuľka má 3 riadky. A aspoň 5 vstupov. Index i, vstup it a výstup it, index 0, 1, 2, 3, 4, 5. No a nejaký reťazec. Spravíme si teraz napríklad reťazec 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Takže zapíšeme si do tabuľky 1, 1, 0, 0, 1, 0. A ideme urobiť výstup pre daný reťazec. Takže podľa zadania pri nepárnom počte jednotiek bude 0. Príde ďalšia jednotka, jednotky sú 2, čiže 1. Príde 0, jednotky sú stále 2, takže na výstupe bude 1. 0, výstup 1, príde jednotka, takže výstup sa zmení na 0. Príde 0, tak výstup zostáva na 0. Sekvenčnosť určujeme podľa pravidla, že musí platiť pre každé u a v, že ak u je prefixom v, tak potom platí, že phi zobrazenie u je prefixom phi zobrazenia v a naopak. Tak si zoberme napríklad prefix 1, ktorý by mal byť prefixom 1, 1, 0. V tom prípade phi zobrazenie jednotky má byť prefixom phi zobrazenia 1, 1, 0. A pozrieme sa do tabuľky. Phi zobrazenie jednotky je 0 a phi zobrazenie 1, 1, 0 je 0, 1, 1, 0, 1, 1. A vidíme, že 0 je prefixom reťazca 0, 1, 1. Čiže toto platí. Ešte jeden príklad si zoberieme, napríklad zo stredu tabuľky. Vyberieme si tieto riadky, pričom prefix bude prvý znak. Takže bude to vyzerať tak, že 0 má byť prefixom 0, 0,
jednotky, čiže zobrazenie nuly má byť prefixom phi zobrazenie 0, 0, jednotky. Phi zobrazenie nuly je 1. Phi zobrazenie 0, 0, jednotky je 1, 1, 0. Vidíme, že 1 je prefixom 1, 1, 0. Takže platí sekvenčnosť. Druhá vlastnosť je, či zobrazenie phi zachováva dĺžku. Dĺžka je zachovaná vtedy, ak platí pravidlo pre každé u. Dĺžka u sa musí rovnať dĺžke zobrazenia u. To značí, že ak si zoberieme nejaký reťazec na vstupe, dajme tomu prvé 3 hodnoty, čiže index 0, 1, 2, to bude 1, 1, 0, čo je naše účko, tak jeho dĺžka bude 3. Ak si zoberieme dĺžku 1, 1, 0, tak to bude vlastne reťazec 0, 1, 1 na výstupe a takisto má dĺžku 3. Tým sme dokázali, že zobrazenie zachováva dĺžku. Ďalej, po tretie, či je zobrazenie phi bez predurčenia. Toto zobrazenie je bez predurčenia, pretože výstup nezávisí na vstupe v budúcnosti. Dá sa to vysvetliť na príklade, že ak by sme mali nejaké zobrazenie y, že 0 by bola, ak x y plus 2 sa rovná 3, tak toto tu je predurčenie, pretože čas y, vlastne keď sa pozrieme do tabuľky, zoberieme si, že y sa rovná 1, tak v tomto čase y tu nám závisí od vstupu xy plus 2, čo je 3, čiže od toho tu vstupu, čo nám predurčuje ďalší vývoj. Takže predurčenie je jedine vtedy, keď je y plus nejaká hodnota. Y plus nejaká hodnota je predurčenie. Ďalej u pridruženého zobrazenia
sú také, kde phi u a phi u v nám dáva phi u krát v. Takže podľa tabuľky si zase pozrieme, že zoberieme si prvú hodnotu phi 1 a k nej pridružíme ďalšiu jednotku, čiže phi 1, 1, to znamená, že jednotku sme mali, jednotku sme pridružili, tak výsledné pridruženie by malo byť phi u jedna. No a výsledok je vtedy dobrý, ak pre zobrazenie phi 1 je výsledok 0. Zobrazenie phi 1, 1 je výsledok 1. A zobrazenie phi 1, 1, phi 1 a 1 je 0 a 1. Je 0, 1. Bodka má byť tu. Z toho vyplýva, že 0, 1 je rovné 0, 1. Takže phi je u pridružené zobrazenie. Platí. Ďalej nám treba určiť bázu, váhu. Báza sú vlastne nejaké skupiny, ktoré združujú rovnaké stavy. Treba sa na to pozerať ako na konečný automat. A pre dané zadanie vlastne si vieme vytvoriť aj konečný automat, keď sa nevieme vlastne pohnúť. Ten konečný automat by mohol byť taký, že máme nejaký stav S a nejaký stav A. A teraz príde nám 0, sme počet jednotiek sa nemení. Príde nám jednotka, tak počet jednotiek sa nám zmení. A to takto, že na výstupe v S-ku budeme mať výstup jednotka, v Ačku si dáme výstup 0 a v S-ku dáme výstup jednotka. To znamená, že výstup 1 má byť v prípade, že počet jednotiek je deliteľný 2. A to je v tom prípade, že počet jednotiek je 0, 2, 4, 6. Stále zostávame v stave S. Ak príde nepárna jednotka, prejdeme do stavu A. A ak v stave A príde zas párna jednotka, prejdeme naspäť. A 0 nám neovplyvňuje prechod zo stavov.
Z toho vidíme, že v automate budeme mať dva stavy a my si potrebujeme urobiť bázu pre dva stavy. Tá báza bude taká, že jedna bude lambda, pretože potrebujeme ošetriť aj zobrazenie pre prázdny symbol a potom zobrazenie pre párny počet jednotiek. Tých zobrazení môže byť veľa. A potom máme nejakú bázu, kde počet jednotiek je nepárny, čiže dajme jej názov n. A v tom prípade máme phi, napríklad phi 1, phi 0, 1, 0, phi 1, 1, 1, nepárny počet. Z toho nám vyplýva báza zobrazenia phi je množina lambda a n-ko, nepárny počet. Na záver ešte potrebujeme určiť váhu, pričom váha zobrazenia phi je vlastne početnosť bázy zobrazenia phi, čiže v našom prípade je počet prvkov 2. Váha musí byť konečná, aby sa dalo zobrazenie phi realizovať. Konečným automatom. Báza phi by bola nekonečná, napríklad ak by sme mali zadanie, že zobrazenie by bolo také, že pre yi máme jednotku, ak počet jednotiek je väčší ako počet 0 inak. V tom prípade by sme nevedeli určiť nejakú bázu, pretože by sme stále mali počet jednotiek by mohol byť o 1 väčší, o 2 väčší, o 3, o 5, o n a naopak počet 0 by mohol byť väčší o 1, o 2, o n, čiže by sme nevedeli urobiť bázu o konečnom počte členov.